Zdravím vás na kanále Rus VVO, moje meno je Peter a dnes si ukážeme zimnú pletenú čiapku so zateplením s flisom. Ide o klasickú zimnú čiapku, vonkajšia látka je pletená syntetická, farby oliva, vnútorná látka je zateplenie z flisu. Švy sú prešité podľa mňa celkom kvalitne, čo vidíme aj z tejto strany. Rozmer je univerzálny od 54 do 60. To bolo všetko o zimnej čiapke v prevedení Oliva. Čiapku mi poslal na recenziu internetový obchod rusvvo.com. Zajsť naň ho môžete cez tento link. Čiapku nosím cca mesiac, veľmi sa mi páči, je pohodlná, teplá a hlavne jednoduchá. Nosím ju v civile a taktiež aj do hory. Ja vám ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád, keď sa prihlásite na náš YouTube kanál. Dovidenia.